Prednedávno moja dcera sa pýtala, Klaus, prečo ty kýchaš iným spôsobom? Iné ako ja, alebo mama. Ja som povedal na to, lebo som cudzinec a kýcham v mojej rodnej reči. Pán moderátor, súťaže, milí hostia, priatelia. Áno, som cudzinec a slovenčine není môj rodný jazyk, ako počujete. Áno. Vítete sa asi, prečo cudzinec vôbec chce rozprávať po slovensky. Je to asi logické. U mňa to začal s tým, že začal s prácou, potom to pokračoval s láskou, on končí to s rodinou, preto býva na Slovensko. A to bola aj motivácia, preto som sa snažil učiť sa po slovensky čo najskôr. Na začiatku bolo to dosť ťažké, lebo Slováci, veľa cudzincov nerozpráva po slovensky a asi kvôli tomu Slováci nie sú zvyknutí na to, že niekto rozpráva ich jazyk nešikovné, nespísané, čudným prísvukom, niečo takové. A je to tak, ako cudzinec, keď to sa snažíte, potom idete na poštu alebo do obchod, tí ľudia na to reagujú takto. To je extrémne frustrujúce. Je to tak. Ľudia nie sú zvyknutí niečo také počuť, nemá trebezlišť komunikovať. Na druhej strane som mal priateľa, ktorí boli odchodní so mnou rozprávať, ale oni si chceli zlepšiť nemčinu alebo angličtinu. On to moje slovenčine vôbec nepomohlo. Jedna na pomoc bola moja žena. Keď sme začali spolu žiť, som ani nevedal slovo po slovensky. Tým som začal to poznať. Láska, ľúbim ťa, ty si moje Anie, skúšľujem ťa. Ale na denný život nebol dosť. Ja som tam učil iné veci. Ja som taký typ, kto musí, keď niečo sa učí, musí začať štruktúrne. Som začal sa venovať gramatiku. Slovenská gramatika nie je ťažké, keby tam neboli dve veci. Dokonalý a nedokonalý vid a sklonovanie. To prvé som jednoduchne ignoroval. To je početí dneska. Ale sklonovanie sa nedá ignorovať. To nejde. Preto som si robil nejaké jazykové gramatické koncepty na flipchartu v byte. Som písal žena, tlán, kost, viete, ako to je sklonovanie. Robil som sa také plakáty, som lepil to všade na stene. Potom som si puštil v aute slovnička, som ich opakoval, počúval. Keď som jazdil, som stále rozprával, som sa zepol, ľudia som myslel, že som trošku šipnutý. Doma som si lepil na lepiacej páske, písal som na lepiacej páske slova, predmety, a my som tam lepil na to. O vnútorné strane to lepne dvere som tiež mal slovičku. Aby žiadna sekunda nebol strápená. Výsledok z toho môžete dneska počuť. Dúfam, že niečo asi môžete rozumieť. Mekčenie, dlžné, dokonalý, nedokonalý vid, tvoria priestor na veľa chýb. A pre cudzinca nejaké slova sú úplne podobné. Ale keď sa zmenie nejaké písmenko, môže sa význam úplne zmeniť. Napríklad, keď poviem odpust ma, alebo opust ma, má to iné následky. Môj favorit je, neviem, či to povedal starý poviem, to není toaletná misa, toaletná misia. Čiže čo úplne iné, ako šálka není malý šál. Ja mám tak top 3 mojich chýb, ktoré mi dostal do poriadne trápne situácie. Začínam s tretom mestom. Ja prídem k tomu, mal som ťažký deň, som unavený, frustrovaný z tej práce. A moja manželka snaží sa ma oskúbiť, motivovať. Povie, ty to zvládneš, to je dobre. Ja na to, vieš, ty si moja potvora.
das pravidlo. Finančný jazyk. Saldo je nejaký finančný výkaz, to asi poznal. Ten saldo je niečo iné. Keď si pred sebe, keď idem to finančné oddelenie, sa je, slečna, máte saldo? Ona na to, ja povedem, vy ja cez Vianoce sa troška pripravím. Ne najlepšie, tam horšie to. Keď som bol hovoril o nejaké investičné skupine, som povedal na tlačnej konferencie do mikrofónu, do kamere, našom cílom je preťahnuť zákazníkov. Máme slovo bol preťahnuť. Veľmi podobne. Znamená, tak to je pre cudzinca. Veľa tých chyb som si ani nevšimnem. Ja neviem, koľko srandu majú ľudia okolo mne, hlavne v práci. To znamená, keď sa vonku stretneme a ja poviem niečo úplne nevhodné, asi je to omyl.